Tak ti ďakujeme, Ježiš. Díky, Pane, dík za ten život nádherný. Díky, Pane, dík, že ty si všude přítomný. Díky, Pane, dík, že ty si chodil po zemi a lásku si nám dal. Ty jsi pro nás umíral, ty jsi pro nás umíral, ty jsi na kříži přibyt byl a každý, kdo se smál, tvou lásku nechápal. Díky, Pane, dík, že ty si za nás umíral a všechny hříchy světa sňal. Haleluja, tak se svým Pánem žij si dál. Haleluja, tak se svým Pánem žij si dál. Haleluja, tak se svým Pánem žij si dál. Žij si s ním dál. Když půjdu jeho cestou, s ním ponesu svůj kříž a tam ho v očích spatřím tu lásku nádhernou, tu lásku nádhernou. Když půjdu jeho cestou, tou cestou do ráje, tou cestou do ráje, tak tam ho uvidím, tak tam ho uvidím. Jak v nebi králuje Ježíš, jak v nebi králuje. A díky, Pane, dík za ten život nádherný. Díky, Pane, dík, že ty si všude přítomný. Díky, Pane, dík, že ty si chodil po zemi a lásku si nám dal. Ty jsi pro nás umíral, ty si na kříži přibyt byl a každý, kdo se smál, tvou lásku nechápal. Díky, Pane, dík, že ty si za nás umíral a všechny hříchy světa sňal. Haleluja, haleluja. Korian de Shedaradaba, Kirian de Korian de Shedaradaba. Ďakujem ti, Ježíš, ďakujem. Korian Beže, haleluja, tak se svým Pánem žij si dá. Haleluja, tak se svým Pánem žij si dá. Haleluja, tak se svým Pánem žij si dál, žij si s ním dál. Ďakujem, díky, Pane, dík za ten život nádherný. Díky, Pane, dík
všude přítomný. Díky, Pane, díky, že ty si chodil po zemi a lásku si nám dal. Haleluja, ty jsi pro nás umíral, ty si na kříži přibit byl a každý, kdo se smál, tvou lásku nechápal. Díky, Pane, díky, že ty si za nás umíral a všechny ti světa sňá. Oh, haleluja, haleluja, tak ze svým Pánem žít si dá. Haleluja, tak ze svým Pánem žít si dá. Haleluja, tak ze svým Pánem žít si dá. Žij si s ním dá. Haleluja. Vzýváme ťa, Duchu Svätý. Vzýváme ťa, drahý Duchu Svätý. Nikto iný nemá byť uctívaný kromě tebia. Ak ťa nemám vidieť, jak Izajáš na tróne ve svojej moci a slávě, keď je tvoje rúcho spustené do stredu našeho shromáždenia. Haleluja. Vzývame ťa, Duchu Svätý, vzývame ťa, Svätý, Duchu, vzývame ťa, Duchu Svätý, celým srdcom. Vzývame ťa, Duchu Svätý, vzývame ťa, Svätý, Duchu, vzývame ťa, Duchu Svätý, celým srdcom. Duchu Svätý, pozdvihni ma. Duchu Svätý, pozdvihni ma. Naplň moje srdce. Duchu Svätý,
naše srdcia. Duchu Svätý, Duchu Svätý, pozvihni nás, ó Duchu Svätý, ó naplňuj nás, ó Duchu Svätý, ó Duchu Svätý, ó Duchu Svätý. Amen. Halelúja. Viete, Boh je dobrý a zároveň veľmi úžasný Boh. A viete prečo? Pretože on sa o svoj ľud stará. Keď písmo hovorí tú vec, že Boh je dobrý pastier. A pastier je ten, kto sa stará o svoje ovečky. Viete, keď boli chvály zo začiatku, tak Boh veľmi silno prehovoril k môjmu duchu. A ja som počul, až veľmi som počul jeho hlas a on hovorí tú vec. Povedz môjmu ľudu, že ja som ešte neskončil. Boh mi povedal, problémy a všetko, čo sa deje v tomto svete, všetko, čím diabol síti srdcia ľudí vonku, ale aj môjho ľudu, vytvára toto. A keď niečo toto tam je, tak ty v skutočnosti vidíš len to, čo nepriateľ chce, aby si videl. Preto Biblia hovorí tu, že Ježiš je dobrý pastier a on navštevuje svoj ľud. Viete prečo? Aby toto tu padlo. Aby ty si mohol vidieť to, čo robí tvoj Boh. Lebo skutočná radosť, ona prichádza z toho, keď ty vieš, čo robí on. Keď ty vieš, akým spôsobom sa hýbe on. A keď ty vieš, ako sa on hýbe, tvoje srdce poskočí radosťou dôvod, lebo tvoj Pán a tvoj Boh kráľuje, zrazu sa hýbe a on kráľuje. Halelúja! A kráľuje v tvojom srdci. A toto je veľmi dôležité, aby tento deň, v tento čas si bol vo veľkom očakávaní. Ak tvoj Boh nekončí, ak tvoj Boh pôsobí a pracuje kvôli tomu, aby každý závoj, všetko, čo nepriateľ hodil, tvoj Boh strhol, tak očakávaj Božie navštívenie. Dovol Bohu, aby jednal s každým závojom, so všetkým, čo nepriateľ tam dal. Aby tvoje srdce znova ten krásny úsmev, radosť z toho života, že ty veríš v Ježiša Krista. Jednu vec, ktorú stále vyznávam. A verím, že toto môže byť aj tvoje vyznanie. To najlepšie, čo ťa stretlo, je to, že si mohol alebo mohla uveriť v Ježíša Krista. Už nič lepšie nezažiješ. Lebo písmo hovorí, že v Kristu Ježišovi je všetko. Keď som uveril v 96. roku, ja som nevedel, kde je Plavecký štvrtok, kde je Trebišov a tie veci. A keby som nemal toto vyznanie vo svojom vnútri, tak nikdy v živote by som nezažil to, že mám nádhernú manželku zo Záhoria. Nikdy v živote by som nezažil to, že môžem vidieť vaše tváre, môžem vidieť ľudí v Trebišove. Nikdy by som to nezažil. Ale viete, ak ty vieš, že to on je to najlepšie, tak ty môžeš zažiť to, čo robí tvoj Boh.
Pre mňa je veľmi nebezpečné sa dostať na toto miesto. Poviem ti prečo. Keď som tu, tak vždy hovorím len to, čo Boh chce. A mnohým sa to nepáči. Viete, to úžasné kázanie, ktoré bolo, to úžasné posolstvo, ktoré Pán posiela, keby si naslúchal aspoň troška. Pred pár týždňami Boh poslal slovo. Nevadí, že ešte chvíľočku. Boh poslal slovo a povedal mi jednu vec a s týmto skončím. Roman, stačí jedno slovíčko, ktoré ja pošlem a zmení to celý tvoj život. Jedno slovíčko a zmení to celý tvoj život. Rozumieš, stačí jedno slovíčko. Vieš, bol čas a doba, ja o tom hovorím stále, bolo jedno dievča a ona bola ako keby vo väzení jedného chlapca, ktorý fetoval a nie sa z toho dostať. A keď som sedel pri dome svojich rodičov vonku na kameni, ona si sadla takto oproti. A povedala mi, čo hovorí Boh teraz? Ja som jej povedal, Boh ťa miluje. Viete, čo sa stalo? Celý jej život sa zmenil. A Boh mi nedávno musel znova pripomenúť tú vec, že Roman, stačí jedno slovíčko a ty zažiješ svoj zázrak. Rozumiete? Tak preto nenechajte si ujsť to, čo Boh má tento dnešný deň pre vás. Lebo Božie navštívenie je tu. Boh je v dome. Boh je tu, aby ti slúžil, aby ti pomohol, aby strhol dole všetko, čo nepriateľ hodil na teba. Halelujá. A teraz môžeš dať Bohu vďaku, lebo tvoj Boh je živý, je reálny a veľmi skutočný Boh. Amen.